79 minus 3 je 76. Toto sú počty, ktoré ukazujú, ako bol odvolaný Šimečka z postu podpredsedu parlamentu. Zároveň však tieto počty ukazujú, aká krehká je vládna koalícia. Koalícia troch strán Smer, Hlas a SNS má 79 poslancov. Parlament má 150 poslancov. Na väčšinu v národnej rade je potrebných najmenej 76. O odvolaní Šimečku odmietli hlasovať traja poslanci hlasu. Boli to Samuel Migal, Roman Malatinec, Radomír Šalitroš. Dôvody prečo to urobili, nie sú zaujímavé. Vlastne sú to len ich výhovorky. Podstatné je, že nehlasovali vo veci ktorá bola pre koalíciu politicky zásadná. Ukazuje sa, že koalícia je viac ako krehká, ak jej takéto zásadné veci prechádzajú doslova ofous. Ďalšou politicky zásadnou vecou je aj voľba predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Ani tam nie je dohoda. A vyzerá to tak, že ešte dlho ani nebude. Ako povedal premiér Fico, Možno aj do konca trvania koalície. Ako to bude vyzerať, keď bude treba hlasovať o mnohých nepopulárnych opatreniach? Napríklad o zvýšení DPH či zvýšení poplatkov za diálničné známky. Zdá sa mi, že jediným pevným pilierom koalície je smer a dvaja zvyšní partneri si buď riešia vlastné ambície, alebo nemajú pod kontrolou svoj poslanecký klub. A to ešte neuplynul ani rok od volieb. Takže radosť z toho, že Šimečka nie je vo vedení parlamentu, v mojom prípade trochu kalí matematika. A matematika nikdy nepustí. Odoberajte kanál Politika dnes, aby ste nezmeškali ďalšie zaujímavé videá.